Potom Miroslav sa pýta, ako ste posúdili rizika a dopady na práva a slobody v zmysle napríklad AI Act. Môže AI v podstate rozhodnúť o tom, kto vstúpi do týmu, alebo je to podľa teba skôr taká pomôcka? Ja by som tomto išiel veľmi opatrne a môžem dať akože môj hodnotový záver, hej, lebo proste stále sa tá AI vyvíja a nie sme podľa mňa tak ďaleko, aby sme to vedeli. Možno keby tu bol právnik, ktorý je v tom lepšie, by sa vyjadril. Za mňa platí to, čo som tam povedal, že my neslúžime AI, ale AI slúži nám. To znamená, že my rozhodujeme. Je to nejaká pomôcka, ktorá nám uľahčí prácu, tak ako sme aj ukazovali v každej fáze. Je dôležité ju skontrolovať, dať tam vstup toho ľudského aktu. Za mňa je OK byť otvorený, že pozrite sa, mali sme 50 pozícií, aby sme vedeli to nejako vyfiltrovať, spraviť screening, my sme to takto spravili, byť úplne otvorený v tom procese. Nech si to kľudne každý vyhodnotí sám, ale mal by vždy rozhodovať človek, že keď naberá človek človeka, mal by rozhodovať človek.